Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska sme tu na takom kanáli, mám tu toto UL-ko a ideme s tým chytať také ostrejšie, takže ideme tam dať nejakú infu a ideme s tým chytať. Tam plávala. Takže ľudia, dal som tam takúto a ideme vyskúšať. Tu také rybičky. Nie, počkaj. Hej, však ja to tam hodím. Počkaj. Hej. Brzdu som si nastavil. To, čo tam je mŕtve. Ale tam. To je šťuka. A jaká veľká. Jaj. A ja som už to je šťuka. Šťuka má biele brucho. Hej však. No, skúsime to tu. Opa. Také malé javčeky tu pelávajú. Idú potom. Malé javčeky. Ježiši, musím sa s tým naučiť. Ide potom. Dobre. Čiže tu je jeden taký väčší. Pozraj. Idú za tým. Idem nižšie, ale... Nespadol do vody. Nie, nespadne. Sa dá stáť, pozri. Tak odtiaľ môže hádať doľava, doprava. Tam je také dobré miesto. Tam sa nešmykneš. Čo bolo? Jak to skočilo. No, ľudia zatiaľ nič nezabral zatiaľ. Možno tam jak sa ide na mohylu. Aj tam je taký priestor ešte. Tam mi zabral ten sumec raz. Ten ti zabral sumec? No, ja som chytal na plávačku rybky a skočil mi na to sumec, na tú rybku. To fakt? No. A to mi hneď odtrhol, to je jasné, takým silom. Čo?
Sa dalo, že som mal. Áno, máš záber? Aj tak, no aj špičku, tak išlo viacej. Aha, to bol záber. Tak treba som hodiť viackrát. Som sa nepozrel. Tu je pekný ovec. On vždycky odtiaľ odplave. Tuto naháňa veľká ryba. Vidím ju. Tam som presne hádzal. Hrabujú tu teda, hrabujú. Sa nechcú chytiť. Takže ľudia zatiaľ absolútne nič. Skúšam to tu. Nie, uživka tam bola. Ľudia, takže tu nič nebolo, žiadny záber, ideme na iné miesto. Takže ľudia, ideme na druhé miesto, ideme tam vyskúšať. Ideme tam vyskúšať do čo chytiť. Takže ľudia, sme tu. Niekde. Dám druhú, detko. Je to tie blato tam. Ty si mal záber? Asi je. No nie. Je od buriny. Lebo je od buriny. Zrejme bola asi v burine. Vidíš, takto. Dobre. Buď to bol záber, alebo bola niekde v burine. Možno to bol záber, ľudia. Možno. Tu nie je až taká hlboká voda. Všade takáto. No tu je taká, zhruba tak cez pol metra. No. No? Rovná je, na to vyskočil.
Tam sú pekní javci na hladine. Veľmi pekný. Niečo zachytené. Čakaj, hop. Kokos, to sú riadne hento. Tak sú to javci. Neviem, že či to sú javci. Neviem. Ale nič, ani záber, ani ostrieš, ani... Ja by som tu mal mať aj... Myslíš, že rotačka na to asi ťažká nebude? Toto chytá zeliniak. Čakaj. Jedno, keď na toto nejde na rotačku, nepôjdu teraz. O! To je žáb. Zlakol som sa. Určite. No? A. Kto ti volá? Áno? Ešte chvíľočku, vždy sa presúvame miesto, lebo nie sa iba ešte chvíľočka pôjdeme. To je samostatné, to nie je zeste, to je zeste. Idem podobne, zavolám ti. Áno, dobre, ostáva. Čo volala babka? Detko, že čo? Bože, kedy prídeme, babka sa pýta. Jaj. A tu bola taká menšia rybka. Takže ľudia zatiaľ nič. Ni záber zatiaľ. Potom teraz takého popa. Ktorý takto popuje. No takto po brehu. No teraz tu sú pekné javce, tam sú teraz. Máš tie nymfy? Dal si do kufrika? Za chvíľu už len párkrát pohádžem a môžeme ísť. Čo? Tuto.
Dám ešte 2 náhozy a potom už. Ale išiel za tým. Išiel. Aspoň som tu videl nejakú rybku, že tu sú. Asi len neberú. Idem tam. Asi hej. Dobre. Pohľadilo. Škoda, že to ten maličký nezbral. Aha, tam sú bublinky. Žaba. Žaba. Ona žaba môže robiť bublinky. No. Asi to budú žaby, to čo robia bublinky. Tak to vyzerá. Ešte troška ďalej, ako tomu brehu by bolo dobré. Pozor na to železo. Dám ešte 3 náhozy a ideme, lebo tu asi nič. Neviem prečo neberú. To bude praska. Aha, vlastne. Nie, brďa. Bude kritické dosť. Ježiš, rovnou stenu. Dobre hodilo. Do steny som to hodil, ono toto potom padlo. To asi nebude nič už. No to by už niečo skočilo. To by už. Aspoň zátery by boli. Alebo by bolo vidieť aj tú aktivitu na tej hladine. Není aktivita rybná nejaká. No Sem tam bola trochu, ale tu je teraz moc tam. Sem tam nejaká rybička, ale nič moc.
Tu som Možno, chytil že tak si niekde hore proti prúde, to je možné. Vieš? No, možno, že sú inde. Možno ísť. Hotovo? Však nič. Podkladaš tieto veci. Či v aute ho odložíme tam pri aute? Dobre. No, hej. Teraz. A ty nič nevypadlo, nemáš tam nič zavesené?